Možno si hovoríte, na čo dva kostoly tak blízko vedľa seba. Gotické z toho istého obdobia, dom svätej Alžbety a kaplnka svätého Michala. Aj túto záhadu vám objasním na novembrovej potulke mestom. No a ukážeme si aj prípad obrátenej perspektívy, odtiaľ to ju vidno, prípadne aj lesného mužíka, ktorý je v interiéri kaplnky svätého Michala. A dostaneme sa aj do jej podzemia. Viac nájdete na www.potulka.sk a robíme o mnoho viac turnusov, než zvyčajne. Tak si vyberte.